Medzinárodná motoristická súťaž Banícka rally má za sebou 39. ročník. Posledná júnová sobota patrila v Handlovej nadšencom rekreačného motorizmu. Cieľom bolo nielen overenie si motoristických zručností, ale i propagácia krás Slovenska. Populárne podujatie prilákalo 33 posádok a v nich 77 účastníkov súťaže. Prišli slovenskí, českí i rumunskí motoristi. Nie sú to len dvojčlenné posádky v tých motorových vozidlách, ale sú tam aj ďalší rodinní príslušníci. Niektorí súťažiaci boli na Baníckej rally prvý raz, iní sú už ostrieľanými veteránmi. Jedno však majú spoločné, súťaživého ducha a schopnosť zabaviť sa. Tak bavilo ma to už ako detstvo a je to perfektná akcia, tak zostal mi to doteraz. Tento rok je to druhýkrát a pretože minulý rok sa nám to veľmi zapáčilo a je to veľmi príjemne strávená sobota. Dajú sa tam zažiť aj nejaké situácie také komické? Tak dajú sa, to vyplne z danej situácie. A tak hlavne je to tu o tom troška aj priateľstve s tými ľuďmi a rád sem chodevam teda aj pre toto. Už ste sa aj stratili na trati? Tak to sa nám stáva pravidelne. Stalo sa nám to hneď tu na začiatku, takže to bolo ešte celkom dobré, keďže tým pádom sme sa museli vrátiť k pôvodnému bodu aj znova. Mňa som zavolal kamarát, spomínal, že to je zábavná show a treba sa trošku odreagovať na náročné týždňa a vyskúšať si nejaké jazdecké a navigačné zručnosti. Čo očakávate? Tak nebyť posledný, to bude možno, že úspechom. Ale auto máme také offroadové, maličké, takže možno, že by sme mohli pomýšľať na prvú desiatku, takže uvidíme. Letos tu máme premiéru. A páči sa vám to? Počasie vyšlo, dúfam, že atmosféra bude dobrá. Ja myslím, že to bude fajn a že tu sú aj fajnoví ľudia. Skôr ako sa posádky vydali na trať, ich vodiči prešli jazdou zručnosti. Niektorí ju predviedli ukážkovo, iní zase zdvihli adrenalín v krvi nielen sebe, ale i divákom popri Handlovskom námestí, na ktorom sa konala. Pri jazde zručnosti sa ukázalo, že je lepšie mať malé mrštné auto, napríklad taký Trabant. Je to super, jezdím po takovýchto srazech, takové jazdy zručnosti tam síce nejsou, tady to je perfektní, s malým autíčkem je to ešte lepšie, až tak je to také lehoučké, je to krásne. No. Aj keď to miestami vyzeralo hrozivo, zranený nebol nikto, iba kolíky a kužele vyznačujúce trasu, tie zostali riadne pootlkané. A komu išla jazda zručnosti najlepšie? No predsa mudrlantom za páskou, tí vedeli presne, čo a ako treba robiť. Hlavnou časťou súťaže bola orientačná jazda s niekoľkými súťažnými disciplínami na trati, ako napríklad športová strelba, odhad vzdialenosti či praktický úkon. Trať bola dlhá približne 130 km. Prechádzala dvomi okresmi Horného Ponitria, Prievidza a Partizánske. Začínala sa v Handlovej a končila v Bojniciach. Veľká prestávka bola vo Veľkých Bieliciach. Hlavní usporiadatelia, ktorými sú už roky Automotoklub Baník Handlová a mesto Handlová, sadili na krásy nášho regiónu a podľa toho vybrali aj trasu. Ako sme sa dozvedeli, táto úloha je z roka na rok ťažšia, tohto roku aj s ohľadom na financie. No z roka na rok je to ťažšie, lebo hľadanie finančných zdrojov, zabezpečenia a hlavne vybavovanie momentálne oveľa náročnejšie, ale pevne verím, že aj ten 40. ročník sa nám pošťastí zrealizovať, aby to bola taká zaujímavá bodka za tým rally Baníkov, lebo uvidíme o to možno ďalšieho ročníka, potom by sme zmenili názov. To viete, už 39 rokov vyberať trať, to je fuška dobrá. A každý rok niečo aj dať nového, to tiež si žiada pobehať križom krážom celý kraj, alebo sme väčšinou v našom kraji, v Banskobystrickom. Tak tohto roku sme vyberali, ja to Banické rally, tak po banských mestách. Aj trasa bola taká trošku zaujímavá, že si zajazdili aj terénne vložky chlapci, ale bare je to športov, ako bania je všelijaká. Ten, kto bol na Baníckej rally, vie, že to nie je pravá rýchlostná rally. Je to orientačná súťaž s cieľom zapojiť do motorizmu aj mladých ľudí a vychovať si novú generáciu nadšencov pre takýto druh súťaží. To sa Handlovčanom darí. Súťažné posádky dostanú itinerár a podľa neho sa pohybujú na trati. V posádke je navigátor, ktorý určuje smer jazdy. Ak má vek od 11 do 16 rokov, je zapojený do súťaže mladý navigátor.
Veríme, že v budúcnosti nám bude chodiť čím viacej týchto mladých navigátorov a to je našou snahou aj v rámci dopravnej výchove všetky, aby sme zamontovali a zakomponovali práve túto mládež do tejto mototuristiky. Od útleho detstva sa tejto súťaže zúčastňovala handlovčanka Mirka Padúchová. Vodičom bola jej mama a ona súčasťou posádky. Ako staršia si vyskúšala aj úlohu navigátora. Je to určite sranda a hlavne boli to jednoduchšie tie jazdy, ako je to teraz. Takže preto som si vybrala aj toho jazdca a viac ma to baví, keď jazdím ako spolujazdec. Tento rok bola Mirka ako jazdec na trati už tretíkrát. Prezradila nám, že trému mala z jazdy zručnosti, zvládla ju však dobre. Čo vás na tom baví? Adrenalín. A je to zaujímavé. Raz do roka. Cieľ mali pretekári na parkovisku v Bojniciach. Tu splnili poslednú disciplínu, odhad vzdialenosti a voľným tempom pokračovali na vyhodnotenie do handlovej. Aká bola tohto ročná rally? Tak bola zaujímavá ako každoročne. Zasúťažili sme si, poplnili sme úlohy a sme šťastne v cieli a sme spokojní. A ako si navigoval otcina, aby ste prišli sem do cieľa? Čo si robil? Pozeral som všetky značky. Ja som veľmi spokojný, počúvame sa mi chvály na trať, že bola veľmi dobrá, dokonca aj domáci jazdci. Išli tady a prvýkrát, keď sme chodili trasu. No ale aj počasie prijalo, to je hneď 50% úspechu. Ale myslím, že to všetko dopadlo dobre.